Určite vám ten čas letí ako mne, ani sme sa nenazdali a je tu ďalší týždeň a s ním nové vydanie týždenníka. Vitajte pri jeho sledovaní. Primátori krajských miest sú proti novele stavebného zákona a súčasne hovoria o problémoch súvisiacich s vyberaním parkovného. Vojenský cintorín z obdobia Prvej svetovej vojny chce mesto zrekonštruovať. Herečka Mária Kráľovičová na návšteve v Centre seniorov. Žiacka knižka cez internet. Fond Dr. Klaun sa v sobotu 24. mája stal držiteľom ďalšieho rekordu. Ohliadnutie sa za Rax Fatima festivalom. Majstrovstvá Slovenska mladších žiakov štvorbojí. Mesto Trenčín bolo 23. mája hostiteľom Združenia krajských miest Slovenska, tzv. K8. Primátori všetkých krajských miest sa na svojom v poradí 4. zasadnutí venovali aktuálnym otázkam a problémom samospráv. Prinášame vám pohľad na tie najzaujímavejšie. Primátori krajských miest vyjadrili svoj nesúhlas s parlamentom schválenou novelou stavebného zákona z dňa 22. mája, podľa ktorej môže investor, ak jeho zámeru nevyhovuje nový územný plán obce, žiadať o územné rozhodnutie aj podľa starého plánu v prípade, že podal žiadosť v čase jeho platnosti. Táto novela zneisťuje právne prostredie, v ktorom samospráva pôsobí. Primátori žiadajú preto prezidenta Ivana Gašparoviča, aby túto nesystémovú novelu, ktorá môže viesť k vážnym deformáciám územného rozvoja v neprospech občanov, nepodpísal. Táto novela z nášho pohľadu vytvára veľmi výraznú právnu neistotu v tom zmysle, ako keby investorom dávala možnosť vybrať si, či budú postupovať pri príprave stavby podľa trebárs starého územného plánu a nového územného plánu. My požadujeme, aby to bolo veľmi jasne riešené v rámci prípadne nového stavebného zákona. Podľa slov primátora Prešova Pavla Haďara ide v súčasnosti ekonomický a stavebný rozvoj dopredu. Preto sa vypracovávajú nové územné plány, pretože tie staré s takým prudkým vývojom nerátali. Tvrdí, že novoprijatá novela stavebného zákona dostáva do popredia bezohľadnosť a zisk. My napríklad v Prešove máme v širšom centre priemyselnú zónu, do ktorej podľa súčasného územného plánu chcú umiestniť spaľovňu nebezpečného odpadu. Samozrejme, mesto pripravuje nový územný plán, kde sa tlačí táto zóna preč. V prípade, že by toto zostalo v platnosti, tak mesto Prešov má v širšom centre spaľovňu nebezpečného odpadu. Sa urobila akási novelizácia, ktorú ja neviem o tom, že by mestá a obce, ktorých sa priamo dotýka stavebný zákon, žiadali. Takže považujeme to za absolútne nezmyselnú a účelovú túto novelu. Primátori sa spoločne zhodli, že novela oslabuje práva samosprávy a posilňuje práva investorov. Paradoxom je, že s ňou nesúhlasí ani Ministerstvo výstavby a regionálneho rozvoja. Ako náhle by tento zákon alebo táto novela vstúpila do platnosti, ja sa obávam, i keby bola platná trebárs mesiac alebo 2 mesiace a následne zrušená, i to vytvorí priestor, aby niektoré stavby, jednoducho mesto sa s nimi muselo zaoberať aj napriek tomu, že ich jednoducho momentálne odmieta práve z titulu veľkého zaťaženia celého územia. V prípade, že novelu prezident podpíše, bude účinná od 1. júla 2008. Na Slovensku chýba zákon, ktorý by riešil vyberanie parkovného. Aj na tomto závere sa zhodli primátori krajských miest. Preto odporúčajú viesť súčasnú reguláciu statickej dopravy v mestách. Po minuloročnej novele zákona o miestnych daniach bola z dane za zabratie verejného priestranstva odstránená daň za dočasné parkovanie motorových vozidiel, pretože podľa ministerstva financií takáto platba nespĺňala náležitosti dane. V súčasnosti mesta nemôžu vydať všeobecne záväzné nariadenie, ktoré by určilo ceny za dočasné parkovanie. Navrhujeme tento problém riešiť novelou zákona 135 z roku 61 o pozemných komunikáciách, skrátenie cestného zákona, kde teda navrhujeme príslušnú novelu upraviť v paragrafe 6 tak, aby obce boli zmocnené vydať všeobecné záväzné nariadenie, ktorým upravia dočasné parkovanie na komunikáciách alebo na miestach k tomu vyhradených, teda na parkoviskách, s tým, aby vlastne potom mohli
za to vyberať aj príslušné poplatky, ktoré by boli príjmom obce. Znamenalo by to vyriešenie problému, ktorý je momentálne komplikovaný a mestá ho riešili rôzne. Napríklad v Trenčíne sa nevyberá parkovné, ale dočasne prenajíma priestranstvo. Vodič v okamihu zaparkovania svojho vozidla na vyhradenom priestore uzatvára s mestom nájomnú zmluvu. My chceme, aby zákon urobil také možnosti, aby sme si normálne všeobecne záväzným nariadením mesta mohli stanoviť podmienky, ako budeme regulovať to parkovanie v centre mesta, ako ho budeme usmerňovať, za akých aj finančných podmienok. Nič viac, jednoducho. Veď doteraz to nejak fungovalo. Dobre, bola tam nejaká výhrada logická z hľadiska daňového konania, ale ak systém ako taký fungoval, tak ja neviem, prečo sme tu teraz zaviedli chaos, keď všade v Európe je to normálne, logicky, jednoducho usporiadané. Primátori v tejto súvislosti rozvinuli tému o osobitnom postavení krajských miest, pretože tie majú iné zázemie a problémy ako malé obce. Napriek tomu ich postavenie rieši ten istý zákon o obecnom zriadení. Statická doprava, teda parkovanie, je toho príkladom. So statickou dopravou majú problém len mestá a ešte z tých miest len tie najväčšie mestá. To znamená aj konkrétne, ak v nedávnej minulosti bol zrušený poplatok za parkovanie, ktoré mohli mestá vyrubovať a získavať, tak určite sa toto zrušenie nedotklo žiadnej obce, ale dotklo sa práve nás. Nás sa dotklo v najväčšej miere. Združenie K8 súčasne navrhlo zaviesť jednorázový poplatok pre investorov, ktorí vybudovaním nového objektu zaťažujú dopravu vo svojom okolí. Investorom nemožno zjednodušovať tú situáciu, lebo práve v krajských mestách, vo viacerých mestách potom vznikajú rôzne problémy versus iniciatívy občanov. A preto sme navrhovali aj ten zákon, ktorý jasne deklaruje povinnosť investorov platiť jednorázové poplatky za zaťaženie komunikácií. My sme ho spomínali rovnako z toho dôvodu, že ho považujeme za nevyhnutný v tejto forme prijať a akceptovať. Je fiskálne neutrálny, nezaťažuje štátny rozpočet a umožňuje, aby obce a mesta získali finančné prostriedky, keď sa preto rozhodnú. Prostriedky takto získané mestá by vedeli použiť aj v prospech. Sú to financie, ktoré sú obecné, ktoré sa môžu teda použiť práve na spriechodnenie komunikácií, na vyriešenie statickej dopravy a povedzme budovanie aj nových statických plôch, kde by sa dali odkloniť niektoré problémy. Dneska sa to deje tak, že sa viac menej to dohaduje v rámci územného konania s tými investormi, že čo ešte v tom danom území alebo v širšom území má vybudovať, aby sme tu jeho stavbu povolili, aby mala všetky parametre, aby teda nespôsobovali kolaps. Takto, keď bude poplatok, bude jasne vedieť ten investor, keď prichádza do toho územia, musím zaplatiť toľko a tie peniaze budú použité na to a na to. A tým pádom už nemôže nikto ho tlačiť môže, ale musíš ešte vyriešiť niekde vzdialenú križovatku, ktorá bude zahlcovaná z titulu nového množstva dopravy. Výšku jednorázového poplatku by si určovalo každé mesto individuálne podľa počtu parkovacích miest. Združenie K8 súčasne súhlasí so zákazom parkovania na chodníkoch. Vojenský cintorín z obdobia Prvej svetovej vojny, ktorý je súčasťou mestského cintorína, chce mesto zrekonštruovať. Obnovy by sa mala v areáli cintorína dočkať aj srbská kaplnka s ostatkami takmer 190 vojakov z Balkánu. Na vojenskom cintoríne, ktorý vznikol v časoch Prvej svetovej vojny, sú pochovaní vojaci mnohých národností, ktorí zomreli na následky infekčných chorôb a vojnových zranení v poľnej nemocnici v Trenčíne. Celkovo sa tu nachádza 526 hrobov a jeden spoločný s 39 vojakmi. Podľa zákona o vojnových hroboch by sa mali o ich údržbu starať obce, pokiaľ sa nachádzajú na ich pozemkoch. Štát poskytuje na údržbu jedného vojnového hrobu 5-násobok hodinovej minimálnej mzdy, čiže to nie je zhruba ani 100 korún. Záleží podľa toho, ako sa upravuje výška minimálnej mzdy. Táto suma však nepostačuje ani na základnú údržbu. Preto sú hroby dlhodobo v zlom stave a vyžadujú komplexnú obnovu. My sme už pred 2 rokmi oslovili ministerstvo vnútra s požiadavkou o finančný príspevok na túto akciu, kde sme vlastne zahrnuli obnovu týchto hrobov, rekonštrukciu srbskej kaplnky a takisto aj úpravu sadovnícku a všetkých týchto priestorov. No napriek tomu sme peniaze nedostali. Tento rok znova sme teda oslovili ministerstvo vnútra. Uvidíme teda, či ten príspevok dostaneme alebo nie. V súčasnosti je už vypracovaný projekt na rekonštrukciu vojenského cintorína. Odhadované náklady by sa mali vyšplhať do výšky 3 miliónov. O spoluprácu pri čiastočnej rekonštrukcii srbskej kaplnky požiadalo mesto vojenských veteránov, s ktorými má dobré skúsenosti.
Spolupracovali sme s nimi aj v Lani pri oprave nášho pamätníka v Kragujevci, kde sme boli teda veľmi spokojní s ich prácou. Vedia to robiť a robia to, ako sa povie, s otvoreným srdcom. Preto sme ich oslovili aj teraz, keď sme potrebovali čiastočne obnoviť tú srbskú kaplnku vzhľadom k tomu, teda, že bude tento rok aj 90. výročie Kragujevackej zbúry a chceme teda si to dôstojne pripomenúť. Sú to chlapi, ktorí prešli zahraničnými misiami v rôznych funkciách. Sú tu aj vojaci, ktorí teda neboli v misiách, nemohli sa zúčastniť toho, ale patrili do vojenského útvaru Sereď. A šéfuje tu na pán podplukovník Kompas, ktorý teda bol jeden z veliteľov priamo na Balkáni. Naša jednotka bola v Darovare a on konkrétne bol v štábe. Takže jeho to tak veľa oslovilo, aj ten Kragujevac, aj nášho čestného prezidenta, pána plukovníka Kolenčíka. Keď som teda povedal, že ideme touto cestou, tak všetci povedali, áno, pôjdeme aj na hroby, nebudeme len mosty stavať a nebudeme len školy opravovať, skúsime aj toto. Táto oprava je len, ako sa povie, záchrana na poslednú chvíľu, lebo tá kaplnka potrebuje dôkladnejšiu opravu. V prvom rade sa to týka odvodnenia, aby to všetko nezamokalo terénnu úpravu, potom aj čo s tými vnútornými priestormi, čo s tým obsahom, ktorý je tam uložený, s tými rakvičkami, lebo už aj tie nie sú v dobrom stave, ale o tom nemôžeme my rozhodnúť, to je skôr už záležitosť potom srbskej strany. Na základe Ženevskej konvencie z roku 1949 sú štáty, kde sú obete vojny pochované, povinné starať sa o údržbu hrobov. V súčasnosti však chýba dohoda medzi vládou Slovenskej republiky a vládou Srbska o vojnových hroboch. Dohoda bola pripravená už v roku 2004, ale vzhľadom na medzinárodnú situáciu a prípravu oddelenia Čiernej Hory od Srbska podpísaná nebola. Je pripravená zmluva o spolupráci na podpis, ale ešte zatiaľ teda nie je stále podpísaná. Takže neviem, či je to tá správna cesta, lebo vlastne toto nám už vyplýva nielen zo Ženevskej konvencie, ale aj z Versajskej zmluvy a tak ďalej. A mnohé štáty to riešia inak, či už formou dobrovoľníkov, že vlastne chodia tieto hroby udržovať a tak ďalej. Možno by stalo za úvahu zamyslieť sa aj u nás, keby sa to dalo inou cestou. Vojenskí veteráni pripravili aj ukážkový návrh, ako by mali vyzerať hroby po úplnej rekonštrukcii. Ich návrhy sú veľmi dobré, lebo vychádzajú jednak z praxe a je to určite veľa lepšie, ako keby to robil niekto, kto nie je znalý problematiky. Ja si myslím, že Trenčín by sa mohol s týmto pochváliť, lebo mnohí ľudia nevedia o tom, že to je tu v Trenčíne a mohlo by to byť aj jedna z takých lákadiel pre turistov, že tu je. Keď si to zoberiem, že z veľvyslanectva sám bol prekvapený, že toľko hrobov a toľko je tu, tak ja som si myslel, že by to bolo dobre pekne spraviť a takú turistickú cestu sem, že áno, tu je postaraný o toľko vojakov. 4. júna sa o 16. hodine na Mestskom cintoríne pri srbskej kaplnke za účasti delegátov uskutoční aj pietná spomienka pri príležitosti 90. výročia Kragujevackej vzbúry. Centrum seniorov v Trenčíne pripravilo pre svojich návštevníkov dlhodobý cyklus stretnutí s významnými osobnosťami Slovenska. Pozvanie na stretnutie ako prvá prijala herečka a recitátorka Mária Kráľovičová, ktorá je držiteľkou titulu Národná umelkyňa. Slzy a smiech charakterizovali besedu Márie Kráľovičovej so seniormi v Trenčíne. Smiechu však bolo oveľa viac. Dojatie prišlo iba v súvislosti s majstrovsky podanou poéziou Jána Kostru na návšteve po mnohých rokoch, ktorou sa Mária Kráľovičová v myšlienkach vrátila do svojho rodiska na Záhorie. No a potom ešte druhýkrát pri úrivku z Manon Lescott, ktorý pre ňu preložil jej manžel, dnes žiaľ už nebohý Miroslav Procházka. V vzácnej návšteve sa v centre seniorov mimoriadne tešili, veď spomínala na časy, ktoré sami dobre poznali. No a aké boli prvé kontakty s Trenčínom? Ako som išla do svojho prvého pôsobiska, kde som sa narodila ako herečka, to bolo do Martina, takže to som išla touto cestou a vtedy som videla prvýkrát Trenčiansky hrad, to som ešte nemala 18 rokov. Trenčín, tu bývali aj moji príbuzní, takže som často chodievala a potom ako herečka sme aj Slovenské národné divadlo, aj Martinské divadlo chodievali sme sem hrať, takže si myslím, že to bolo vždycky jedno z kultúrnych, elegantných a intelektuálskych miest na Slovensku. V besede prišli na pretras nie len jej zážitky z divadla, filmu či televízie, ale aj názory na život ako taký. Centrum seniorov a jeho ponuka sa Márii Kráľovičovej veľmi páčili.
Je to úžasné, že sa starajú aj o nás, seniorov. Keď sa preruší proste medzi ľuďmi, medzi generáciami kontinuita, tak speje to k zániku. My starší sa pri mladých omladzujeme a mladým zasa môžeme dať niečo z múdrosti alebo zo skúsenosti. Mária Kráľovičová oslávi 7. júna 81. narodeniny. Je mimoriadne svieža a plná elánu. Energiou sa vraj nie len vybíja, ale aj dobíja v práci. Na doskách činohry Slovenského národného divadla už celých 60 ročí. Za svoje umenie získala množstvo ocenení. Kryštáľové krídlo pre najvýznamnejšie osobnosti Slovenska za rok 2007. V roku 2006 ju za celoživotné zásluhy v oblasti televíznej tvorby uviedli do siene slávy. Získala ocenenie pre významné slovenské herečky Kvet tálie, divácku cenu Osobnosť televíznej obrazovky a mnohé ďalšie. Aký je prameň jej večnej mladosti? Myslím, že to mám proste asi ako tak vrodené tam toho, že do kolísky som to dostala, ale uvedomte si to, čo som povedala, že som dieťa, proste, že som sedliačka, dieťa prírody, takže ja som vlastne bola od malička vegetariánka, pretože sme mali len raz do týždňa mäso. Takže som vyrastala na krumploch a na fazuli a na hrachu. Práve študujem takú jednu hru o veľkej hviezde americkej Betty Davisovej. Ona príde na návštevu a donesie hrniec fazule a hovorí, a toto jedzte, pozrite sa na mňa. Z tohoto je proste linajka. Beseda s herečkou a recitátorkou Máriou Kráľovičovou bola prvou zo seriálu besied, ktoré chce Centrum pre seniorov ponúknuť. Už dávno sme rozmýšľali, akým spôsobom spestríme život, kultúrny život tu v Trenčíne seniorom. Aj ďalšie besedy by mali účastníkom priniesť nezabudnutelný zážitok. Centrum seniorov mesta Trenčín oslovilo niekoľko osobností kultúrneho, vedeckého, športového i spoločenského života. Bude medzi nimi aj známy slovenský herec František Kovár, ďalej zo športu pán Jozef Golonka, pani Turzonovová a podobne, o ktorých budeme informovať. V nasledujúcich minútach bude reč o internetovej žiackej knižke. V tomto prípade nejde o žiadnu novinárskú kačicu, ale o nový spôsob, ktorým môžu kontrolovať prospech, ale aj dochádzku svojho dieťaťa rodičia na základnej škole na Hodžovej ulici. Ak náhodou zabudnete doma skontrolovať vášmu dieťaťu žiackú knižku, nie je to žiadny problém. Jeho známky a dochádzku si môžete pozrieť aj cez internet. S aktivitou zaviesť internetovú žiackú knižku na základnej škole prišla ako prvá v Trenčíne základná škola na Hodžovej ulici. Dôvod je logický. Kvôli väčšej informovanosti rodičov, lebo dobre viete, aké sú deti v súčasnosti niekedy, že žiacka klasická knižka niekedy zbytočne zabúdajú alebo sú nejaké problémy tohto druhu. Žiacka knižka cez internet teda slúži k väčšej orientácii rodiča v známkach dieťaťa. Údaje o prospechu a dochádzke sú pred cudzími osobami chránené. Prístup k nim má len učiteľ a konkrétny rodič. Každý žiak má prístupový kód a rodič si v pohodlí domova, tí, ktorí majú prístup na internet, ale nie je problém, si myslím, že vyhľadať niekde prístup k internetu. Môžu skontrolovať známky svojich detí, ktoré sú zapisované pravidelne. Vyučujúcich zapisujú vždy, aby bol ucelený blok tých známok, vždy mesiac musí byť uzatvorený. Zaviesť na škole internetovú žiackú knižku nenariadilo mesto Trenčín. Je to dobrovoľné rozhodnutie vedenia školy. Ohlasy negatívne nemáme, zopár pozitívnych máme a viete, keď si to doma rodič kontroluje, takže berie to už možno ako samozrejme, že si tie známky môže pozrieť. Kontroluje ti mamička a ocino známky cez internet, alebo si ich pozerá v klasickej knižke žiackej? Cez internet. V čom je to, že využíva tú možnosť internetu? Mamina často pracuje, tak si niekedy aj pozerá známky cez internet alebo ocino. A pochvaľuje si to? Ja som raz dostal 3 a schoval som si žiackú knižku a mamina to cez internet zistila. Vyučujúci si zvykli z začiatku, ako vždy pri niečom novom, sú trošku také nejaké porivy toho, že to je zaťaženie trošku a musíme známky dvakrát vpísať, lebo viete, klasická žiacká knižka podľa zákona musela zostať ako doklad, toto je práca navyše. Ale postupom času si zvykli a myslím si, že teraz v tomto období máme máj,
mesiac do klasifikačnej, to už berú trošku ako samozrejmosť. Mne to teda osobne vôbec problém nerobí, myslím si, že je to perfektný nápad. Sú totiž to aj v našej triede takí žiaci, ktorí známky občas zataja a teda niektorí rodičia si to môžu cez ten internet skontrolovať a niektorí sú rodičia aj v zahraničí. Mali sme tu, že máme deti hokejistov alebo rodičia pracujú niekde v Norsku alebo v zahraničí, tak tí si milé radi skontrolujú známky cez internet. A len pre zaujímavosť, učitelia si dokonca systém známkovania cez internet vylepšili. My sme si známky rozvrstvili, aby tá známka z predmetu vyjadrovala svoju váhu. Napríklad viac je ohodnotená známka z polročnej previerky alebo štvrťročnej previerky ako známka z jednoduchej 5-minútovky. Tá má napríklad váhu 10, hej, ale váha z polročnej previerky má váhu napríklad 40, tých percentuálnych bodov, ktoré si my uvádzame. A slúži to ako veľmi dobrá pomôcka vyučujúcim, pretože on keď si robí na konci klasifikačného obdobia záverečnú klasifikáciu, tak automaticky mu v tejto našej agende naskočia aj známky pomocné toho, že podľa tej váhy tých predmetov. Klasická žiacka knižka možno v budúcnosti stratí svoj význam, zatiaľ však stále ostáva v platnosti. Fond Dr. Klaun je doteraz držiteľom 2 oficiálne platných slovenských rekordov. V roku 2006 sa na jednom mieste sústredil rekordný počet klaunov a v roku 2007 návštevníci tohto dňa zhromaždili rekordný počet klaunovských topánok. V sobotu 24. mája sa pokúsil vytvoriť nový, najdlhšiu živú reťaz detí a hračiek. A je to tu. Sen sa stal skutočnosťou a Trenčania majú na svojom konte ďalší rekord. Počas dňa klaunov vytvorili najpočetnejšiu živú reťaz detí a hračiek na Slovensku. Počtom 512 prekonali doterajší rekord Košíc o 48 detí s ich hračkami. Mierové námestie sa 24. mája od rána hemžilo deťmi, dospelými, klaunami a hračkami. Práve tie s tvárou Šaša, Gašparka či Harlekína mali svoju dôležitú úlohu. Šaška mám so sebou kvôli tomu, že sme sem prišli so synom a chceli sme sa zúčastniť tohto pekného stretnutia, takže ideme sa akorát zoradiť, aby sme boli jedno číslo vlastne do tej reťaze, ktorá sa bude vytvárať. A dúfam, že budeme mať rekord. Prišli sme pozbudiť klaunov, aby sme pomohli všetkým detičkám, ktoré to potrebujú. Aby sme prekonali rekord, 465 klaunov. A viete, o čom je fond Dr. Klaun? O podpore detí, ktorí sú v ústavoch, po nemocniciach a pomoc chorým deťom. Uznávam to a je to veľmi dobrý nápad. Ako dobrý nápad sa ukázal aj 3. ročník benefičnej akcie, ktorú fond Dr. Klaun pripravil. Hralo sa divadlo, vyrábali papieroví klauni, skúšala rýchlosť a šikovnosť či trpezlivosť pri maľovaní na tvár. Najväčšie vzrušenie ale priniesol pokus o rekord. Každý takéto prelomenie alebo zlomenie rekordu je náročnejšie aj na tú organizáciu. Asi 10 minút pred ukončením rekordu to bolo také dosť napínavé, lebo chýbalo na 70 ľudí, zostalo vzadu prázdne miesto, ale Miro Kaspřík, ktorý bol v zadných radoch ako tohoto rekordu, tak veľmi agitoval, pomohol a podarilo sa teda zlomiť dnešný rekord a ten má hodnotu tých 512 účastníkov. Spočiatku pri tej 2-3 sa to tak trošku zabrzdilo, lebo ešte ľudia nestihli vlastne absorbovať všetky tie veci, ktoré sa tu diali a decká si ešte užívali rôzne stanovištia alebo skákacie hrady. Takže tam bolo trošku taká pomočka a potom sa to znova spustilo, takže na ten druhý pokus som bola šťastná a prekvapená, že sa to podarilo a že sme to dokonca prešvihli o pekných zo pár desiatok. Ja som spustil organizovanú paniku, pretože predsa nemôžeme to nechať tak, aby v Košiciach ako boli nejaké rekordy. Hej, musí to byť tu, lebo klauni patria k sebe a všetci klauni, spojte sa. No bolo to najnáročnejšie za tie roky, čo ten deň klaunov robíme, lebo aj hneď od začiatku som si myslel, že toto bude ťažký rekord. Prišlo veľa ľudí, ale samozrejme s tými hračkami je to troška komplikovanejšie, ale ja som veľmi spokojný. Ja myslím, že bola vynikajúca atmosféra. Ja som s mojimi 5 deťmi z domova prispela asi tak už po tej 400-ke, ako vyzývali. A takí sú šťastní teraz, že teda sa to podarilo. Fakt, som rada a pekne to bolo. Veľmi pekné. Boli to nervy, ale nedávajte ma do televízie. Dobre to bolo. Tie súťaže, čo tu boli. Napríklad kreslenie alebo skákanie. Boli to nervy, lebo stále nás upozorňovali, že nás nie je dosť, že stále treba, aby pribudlo pár detí ešte. Potom bolo teda chvíľu napätia a nevedeli sme, ako to teda v skutočnosti dopadlo a o to je to krajšie, že to je nakoniec až 512 detí oproti tým trošku viac ako 460, takže je to dobré, že znova Trenčín má rekord a uvidíme teda, či
nás niekto prekoná a myslím si, že na budúci rok sa pokúsime znova nejaký ďalší rekord prekonať. My sme prvýkrát teraz na tej akcii, takže ja to neviem posúdiť, aké to bolo minulý rok, ale mojim 2 deťom sa to páči úplne super. Takže o rok? O rok určite prídeme zase. Do verejnej zbierky v prospech fondu Dr. Klaun počas Dňa klaunov pribudlo 75 278 korún. Z predaja klaunovských nosov, hračiek, nápojov alebo dobrovoľných vkladov. Zbierka však trvá ďalej, a to do 30. júna. Prispieť teda možno aj počas týchto dní. Na číslo účtu, ktorý je uvedený na našej webovej stránke www.drklaun.sk, má variabilný symbol 2008, takže všetky peňažky, ktoré sa dostanú na tento účet, poslúžia fondu Dr. Klaun. Tieto peniaze pôjdu vyslovene na vystúpenia doktorov klaunov pre deti. Už po tretíkrát mohli obyvatelia a návštevníci Trenčína počas 2. májového víkendu obdivovať krásu orientálnej hudby a tanca na podujatí s názvom Raqs Fatima Festival. Počas festivalových dní sa na Mierovom námestí konali aj kurzy orientálneho tanca a kúsok exotiky vám prinášame aj v nasledujúcej reportáži. Toto podujatie už tradične organizujú členky tanečnej skupiny Jamal, predovšetkým jej vedúce Evka Chupáčová a Mirka Lašová v spolupráci s občianskym združením Kultúrne centrum Aktivity Juh a vďaka podpore mesta Trenčín. Priaznivci orientálneho tanca a orientálnej hudby mohli obdivovať premiéru núbijského tanca, zásnubného tanca beduínskeho kmeňa Hagala a mnoho ďalších pre nás exotických tancov. Začala som s tým asi preto, aby sme trošku ukázali ľuďom ten tanec v rôznych podobách, rôznych formách, aby sme ľudí priviedli trošku aj na také myšlienky, že to není len nejaké také natriasanie zadkom niekde ako si náhodou, ale že to je umenie, ktoré má svoju techniku, ktoré má svoj hĺbší zmysel. Vždy sa snažíme pozvať hostí takých, ktorých už poznáme, s ktorými máme skúsenosti, ktorých sme videli vystupovať, s ktorými sme sa zúčastnili na nejakých seminároch. Zavolali sme konkrétne tieto dve osoby aj preto, že každá z nich reprezentuje trošku niečo iné. Širín sa špecializuje na klasický orientálny tanec, na egyptský štýl a Brihali priniesla, dá sa povedať, do Čiech štýl tribal dance, čo je taká americká tanečná fúzia, je v tom veľmi dobrá a pozná rôzne tie formy tohto tanca, takže ju sme si zavolali práve na toto. Tanečná skupina Jamal má vo svojom repertoári klasický orientálny tanec spestrený tancami folklórnymi i modernými. Gala večer ponúkol široké spektrum hudby a rytmov a preniesol návštevníkov do Afriky, Tichomoria aj k temperamentným a vášnivým Rómom. Niekoľko odvážlivcov si mohlo priamo na pódiu vyskúšať ladné pohyby bokmi. Možno aj evokujúca ladnosť pohybu spôsobuje, že v skupine orientálnych tancov nenájdeme tancovať muža. Michal Kňazek je výnimkou, ktorá potvrdzuje pravidlo. Pôvodne som nemal byť jediný tanečník, kolega, ktorý so mnou spolu prišiel na prvý tréning, to ale vzhľadom na pracovnú vyťaženosť dal, takže ostal som jediný orientálny tanečník. Dievčatá už som nechcel sklamať a odísť, dúbkať z toho, takže dodnes sa tam držím a snažím sa zdokonaliť v tom, čo oni už doteraz vedia lepšie ako ja. Trénovať v čisto ženskom kolektíve je zrejme inšpirujúce, ale samotné vystúpenie môže priniesť aj trému. Tréma vždy je, človek cíti tú zodpovednosť, takže na každom sa to prejavuje, ale už niekoľko rokov sa venujem historickému šermu, takže tie trémy pred vystúpením už sú potlačené a človek sa sústredí na ten výkon, aby to dopadlo čo najlepšie. Na festivale sa okrem tanečnej skupiny Jamal predstavili aj dvaja vzácni hostia. Bri Hurley študovala orientálny tanec od roku 1974. Jej učiteľkou bola aj Carolina Nericcio, ktorá je považovaná za oficiálnu zakladateľku